Dejiny Ukrajiny. História ukrajinských krajín siaha až do staroveku. Na konci doby bronzovej obývali južné stepné oblasti Ukrajiny Kimeríci. Boli to prví ľudia na území Ukrajiny, o ktorých sa zmieňujú písomné pramene. V jeho epickom diele Odysea Homér píše, žijú tam silní Kimeríci, ich mesto a celá ich zem zahalená v mrakoch a večnej hmle. Jasné slnko nikdy nedosiahne túto zem svojimi teplými lúčmi. Tieto bojovné pastierské kočovné kmene sa stali natoľko mocnými v 8. a 7. storočí pred naším letopočtom, že začali útočiť na krajiny Malej Ázie a Blízkeho východu. Na konci 7. storočia pred naším letopočtom však boli vytlačení zo severnej čiernomorskej oblasti susednými skýtskymi kmeňmi. Títo iránsky kočovníci vytvorili svoj vlastný štát, Veľkú Skýtiu. Jej územie sa rozkladalo pozdĺž brehov Čierneho a Azovského mora na juhu, od ústia Dunaja až k rieke Don. Severné hranice boli približne v rovnakej vzdialenosti. Obyvateľstvo krajiny nebolo homogénne. Skladalo sa z bojovníkov, oráčov a roľníkov. Všetka moc však bola v rukách kráľovských skýtov, ktorí prinútili ostatných platiť im dane. Skýti boli bezkonkurenčnými bojovníkmi. Je známe, že v roku 514 pred naším letopočtom porazila skýtska jazda armádu perského kráľa Dária I., ktorý sa vydal na výpravu do čiernomorských stepí. Podmanili si Trákov žijúcich za Dunajom. Medzi riekami Dneper a Dnester žili skýtski oráči. Možno to boli predkovia Slovanov, ktorí sa dostali pod kontrolu skýtov a prevzali ich meno. V 3. storočí pred naším letopočtom začali do čiernomorských stepí prenikať ďalšie iránsky hovoriace kmene, známe ako Sarmati. Energicky vytlačili skýtov najprv na Krym, potom za Dneper a nakoniec za Dunaj. V sarmatskej spoločnosti hrali ženy významnú úlohu. Herodotos sa nemýlil, keď veril v legendu, že Sarmati pochádzajú zo zväzu skýtov a Amazoniek. Po 6 storočí vládli Sarmati stepiam severného čiernomorského regiónu. Počas veľkého sťahovania národov, ktoré prešlo južnými ukrajinskými krajinami v 2. storočí nášho letopočtu, padla moc Sarmatov pod údermi hunských hord prichádzajúcich z východu a nájazdmi germánskych Gótov zo severu.